Dajme nakupovaniu hlbší zmysel. Táto myšlienka, ktorá sprevádzala 6. ročník charitatívneho podujatia, spojila množstvo darcov či obdarovaných. Myslím si, že pomáhať by mala byť taká prirodzená vec každého človeka a je to veľmi dôležité, aby sme si navzájom pomáhali, pretože sú aj slabší ľudia medzi nami. Nie každý má v živote to šťastie, že sa má dobre, že má všetko, čo potrebuje. Nie je jednoduché byť šťastný v živote. Hej? A tie materiálne veci vám to šťastie nejakým spôsobom dajú len na chvíľu. To, čo ostáva, je potom ten dobrý pocit na duši a preto sa snažíme pomáhať tým, ktorí tú pomoc najviac potrebujú. Návštevníci si mohli za primerané ceny nakúpiť oblečenie do šatníka, hráčky či topánky a zároveň podporiť ľudí v núdzi. Je dobre si kupovať veci aj z druhej ruky. My tiež často takto nakupujeme a dajú sa tu kúpiť aj veľmi pekné kúsky. Malo by to byť samozrejmosť pomáhať si, lebo ten život je naozaj krátky a pomoc je v každom ohľade, či pekné slovo, alebo naozaj táto forma finančná, je to úžasné. Občianske združenie pripravuje najbližšie zbierku darčekov pre seniorov, ako aj vianočný koncert, z ktorého výťažok poputuje na pomoc chorým deťom. Pre televíziu Lux Monika Huráková.